Tak, teraz príde kúzelník. Dúfam, že ho ťa nevyťahne zajaca. Neznášam zajace. To sú ti tak falošné zvieratá. Ono to čučí v kúte, pozerá to ako puk, tvári sa to, že to je peknúčké, chlpatúčké. Ale ja veľmi dobre viem, že oni plánujú vo svojich hlavách niečo. Stačí. Čo robíš? Môžem? Dobre, nie je tam zajac. Dúfam, že sme dospelí ľudia a nebudem to musieť cenzurovať. Takže... Myšiakovi smrdí z huby. Čo? To kto písal, Martiňák? Nie, je to anonymné. Ukáž, daj. No fakt, ty smrdí z huby. Môžem pokračovať? Áno, áno. Áno. Pečivo, droždie, rum, kyslá kapusta, jablka, líc. Nie, cez víkend prídu svokrovci. Pardon, som ho strátil. Jasné. Zuza spala s Balogom. Vieme. Zuza spala s Ondrušom. Čože? Hauptmann spal s Vilmou. A toto si mi kedy chcel povedať? Prepáč, no chystal som sa, no. Dobre, to je na dnes všetko. Ale sú tam aj ďalšie, neprečítate nám aj tie? Nie, to si budem čítať v posteli pred spaním. Rozchod! Dobrý deň. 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 Dobrý deň.